V nasledujúcich sekundách sa stanú dve veci. Prvá, zazvoní telefón. A druhá, budete mať na rukách putá a pôjdete za mreže. Bol najlepší z najlepších. Si ako šelma, len niečo zavetríš a potom ťa zaujíma krv. No stal sa vyvrhelom. Nemáte rád autority, systém a právnikov. No keď je v ohrození život jeho dcéry. Chceš to prežiť? Chcem. Musí sa znovu vrátiť. Zdravím do vás. Akcie. Tom Cruise. Zväčša pracujem sám. V akčnom thrilleri Jack Reacher 2. Nevracaj sa. V stredu o 20:30 na Dajto.